Stretnutia, ktoré som absolvoval s ruskou administratívou za ostatné obdobie, vrátanie čínskej administratívy sú najlepšie kroky do budúcnosti, pokiaľ ide o hospodárske vzťahy medzi Slovenskom a Ruskom a Slovenskom a Čínou, ako som mohol urobiť. A môžete si písať, že som zradca, koľko len chcete. Tak ako budete hodnotiť tie 3 roky útokov na nás kvôli Ukrajine? Veď mňa chceli zastreliť okrem iného kvôli Ukrajine, kvôli mojim názorom na Ukrajinu. Takže, dámy a páni, chcem pripomenúť opätovne, že my takýto návrh podporujeme, pochopiteľne bude vyžadovať ešte veľa negociácií. Povedal som 2 podmienky. Jedna podmienka je, že musí s tým súhlasiť Ukrajina. Neviem si celkom predstaviť, že by takéto niečo sa dalo zrealizovať bez Ukrajiny. Plus by som rád videl aktívnu úlohu Európskej únie, ale naplnili sa všetky dobodky veci, ktoré sme hovorili od februára roku 2022. Nesmie sa ďalej rozširovať NATO. Dobre počúvajte, nesmie sa ďalej rozširovať NATO. Koľko ste sa nakričali, keď som povedal, že Rusko bolo oklamané pri rozširovaní NATO a to bol jeden z dôvodov, prečo došlo k vojenským aktivitám.